V tomto roku sme absolvovali jednu veľkú prestavbu v auguste a septembri, kde sme rozširovali potravinový úsek a rozšírili mnohé segmenty, ktoré nám chýbali v metre, ako je pekáreň, ukážka maloobchodnej predajne, pridali sme na chladiacom zariadení, to znamená, že sme rozšírili prezentáciu mliečnych a mäsových výrobkov a takisto mrazeného sortimentu. Naša ponuka je určená zákazníkom z radov profesionálov, a to zo segmentu horeka, to znamená hotelieri, reštaurátori, cateringy, potom je to nezávislý maloobchod a stredné a veľké firmy. Medzi nezávislými maloobchodníkmi je veľmi obľúbená maloobchodná akadémia, kde našich zákazníkov učíme, ako byť úspešní, ako postaviť úspešnú predajňu, ako pracovať s personálom, ako pracovať so zákazníkmi. Služba Drive-in je úplne najnovšia služba pre zákazníkov z mesta Trenčín a veľmi blízkeho okolia. Celá služba funguje na princípe zákazník si objedná tovar u nás v Žiline, my ho zavezieme na náš sklad v Trenčíne a zákazník si to do 24 hodín môže kúpiť v Trenčíne, takže šetríme jeho čas a peniaze. Kvalita potravín a čerstvosť je samozrejme vysoká priorita metra. Máme za x rokov vypracovaný veľmi podrobný systém HACCP, kde sledujeme nezávadnosť potravín a ich čerstvosť. Sme významný partner Slovenskej potravinovej banky, pravidelne prispievame práve ľuďom v núzi a takisto sa podieláme na dianí v regióne, to znamená, že sme partnermi nadácie Náruč, potom domova Áno pre život v Rajci a nemalú čiastku sme prispali aj na nadáciu Spoločne pre región. Ja predovšetkým oceňujem otváracie hodiny, ktoré spoločnosť Metro poskytuje, hlavne otváraciu dobu, ktorá je od pondelka až do nedele. Tým, že sme hotel, tak využívame rovnako aj so spoločnosťou Metro Delivery závoz, to znamená 3-krát týždenne využívame závoz ich potravín. Snažíme sa vzájomne spolupracovať, či už v oblasti potravín, či je to v oblasti vína, či sú to rôzne nápoje a podobne. Takže určite ochotu a záujem o klienta. Na spolupráci s Metrom najviac oceňujem to, že môžem prísť kedykoľvek od rána od 5. do večera do 10. na nákup. A pretože máme viacero prevádzok a toho tovaru potrebujeme veľa, aby sme nemuseli naše sklady mať zaskladnené. Pre mňa je toto v podstate môj sklad. Keď potrebujem tovar, ktorý nie je všeobecne v ponuke, tak viem sa dohodnúť s manažmentom, zalistuje sa tovar. Stalo sa aj také, že špeciálne len pre nás bol nejaký tovar zalistovaný a držali mi ho tu na sklade s tým, že ja som si postupne odoberal, nemusel som zobrať celú paletu tovaru napríklad. Takže toto určite najviac.